Každé to vystúpenie Jula s otcom bolo iné. Oni nikdy sa nedržali toho textu 100%. Mm-hmm. Myslím, že koncert pre bubov na sekeru na začiatku mal, ja neviem, 10 minút, na konci už 3/4 hodinu. Čiže ono si to v každým tým vystúpením si tam niečo pridávali. Nikdy to nebolo rovnaké. Rozhovor zo zákulisia kníh. Bol to skvelý herec, spevák, humorista, spisovateľ, textár, moderátor, režisér. Má množstvo takýchto prívlastkov, ale myslím si, že bude stačiť, keď poviem Milan Lasica. A tomuto výnimočnému mužovi vznikla teraz knižná podsta v podobe niekoľkých kníh. Pracovalo na nich viacero ľudí, ale takou najhlavnejšou zostavovateľkou je dcera Hanka Lasicová. Vítajte. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Rozoberieme si tie knihy, lebo vyšli v dvoch verziách, ale najskôr taká osobnejšia otázka. Od smrti otca uplynuli viac ako 3 roky. Áno. A mnohí by si povedali, že už chceli takúto reprezentatívnejšiu knihu skôr, ale asi to muselo aj vo vás dozrieť, museli ste sa s tým nejako vysporiadať, nie? Tak za jeho života vyšli nejaké knihy a potom po jeho smrti, tak to, ja som sa vôbec na to necítila sa v niečom takom, aj poviem také slovo, že babrať, prplať, lebo to je veľmi emočne náročné. Prezerať si všetky tie archívy, vlastne ísť do minulosti človeka, ktorý nedávno zomrel. Aj tak to bolo ťažké, no ale tak myslím si, že ono si to zaslúžil. No určite. A tých kníh, ako hovoríte, vyšlo viacero, či už to bolo so Satinským, s Janovicom a Ormandíkom a tak ďalej. Ale takáto nie. Určite, keď si ju rozoberieme, budete cítiť, že takáto kniha tu ešte nebola. A kde bol ten impuls, že tak poďme na takúto naozaj rozsiahlú, veľkú, výpravnú publikáciu? Bolo to od vydavateľa, od ľudí, že žiadali? Myslím si, že to bol tak sú to naše také spojené síly. Od vydavateľa prišla otázka, že či by sme chceli niečo takéto spraviť. A ja som si to vedela predstaviť len v tej podobe, ktorú to teraz má. Čiže vlastne je to také súborné dielo mapujúce všetky počiny. Museli sme samozrejme spraviť výber, lebo veď aj tak sme už na 800 stranách, ale mapuje to vlastne nielen dielo otca, ale jeho život a v podstate celé takéto tú druhú polovicu 20. storočia. Mm-hmm. No, má vyše 800 strán tie knihy. Je to naozaj rozsiahla kniha a určite to muselo byť aj emočne vyčerpávajúce všetko to tam vybrať, dať tam dokopy. A ja musím priznať, že keď sa hovorilo, že bude takáto kniha, že som bol taký na váškach, že aká bude, čo to bude ďalšie, lebo presne už vzniklo veľa kníh, no ale keď som si v nej listoval, ako bol som veľmi príjemne prekvapený, nadšený, že je naozaj úžasná. Ja som sa hneď stratil v čase, že listoval som množstvo tých fotografií, textov zaujímavých, veď povieme si ďalej. Čiže naozaj je to výnimočná kniha o výnimočnom človeku, tak rozhodne si ju prípadne prelistujte aspoň v kníhkupectve, keď na ňu narazíte. A táto kniha vychádza v dvoch verziách. Jedna je taká klasická, tradeová, nájdeme ho v každom kníhkupectve, je za 99 eur a potom je taká luxusnejšia. K nej sa neskôr dostaneme, ale poďme teda k tej bežnej, klasickej knihe. Čo teda všetko tam nájdeme, ako si to má predstaviť poslucháč, ak ju ešte nevidel, čo tam nájde? Táto naša klasická kniha, ktorú nájdeme v kníhkupectvách, je stále veľmi objemná. Aj táto je strašne luxusná v podstate. Je v dvoch zväzkoch, ktoré majú taký svoj šúber. Pekne sa to dá dať do knižnice, príde to ešte aj s taškou, s takou špeciálnou nadizajnovanou a s fotografiou otca. A nájdeme tam aj to, čo v tej druhej bude, v tej luxusnej, vlastne obsahovo si mapujeme život, detstvo Milana Lasicu, lásky a potom všetko dielo rozdelené do rôznych kapitol, je tam najväčšia kapitola je samozrejme divadlo, lebo otec bol hlavne divadelník, za toho sa považovala. Teda takto som to aj koncipovala, že tejto jeho kapitole v živote je venovaný najväčší priestor, ale nájdeme tam aj kapitoly rozhlas, publicistika, televízia, film. Tam som mala trošku problém, že ako zaradiť filmy, že či kinové filmy zaradiť do filmu, alebo aj televízne filmy. Tak nakoniec som si povedala, že dáme aj tie televízne filmy aj do kategórie film a v televízii, tak tam sme nechali skôr nejaké seriály alebo
relácie, v ktorých vystupoval. No, čiže to sú dve knihy, aby sme vysvetlili, keď niekto nevie, čo je to Schubert, tak to je podstate taký box, ktorý áno, to drží tie dve knihy. Krásny box, hej, veľmi s pekným dizajnom. Áno, celý tento dizajn sa postarala inak Mária Rojko, ktorá je spoluautorka v podstate tejto publikácie. Tak, presne, treba povedať, že odviedla veľa roboty na týchto knihách a je to naozaj úžasné ako výkladná skriňa. Sú tam teda naozaj rôzne texty, relácie, hry, filmy, spomienky a aj spomienky iných ľudí, osobností. Koho napríklad? A ono to bolo tiež ťažké, keďže veľa tých pamätníkov už nežije a veľa otcových priateľov už nežije, ale som veľmi rada, že rozhovorom prispeli treba Ľubica Čekovská, ktorá bola taká otcová obľúbenkyňa, Eňa Vacvalová, pán Lipa a Kamil Peteraj, ktorý sa v podstate akože to sa, podľa mňa nie, ani každý vie, že ako sa vlastne zaslúžilo tú otcovú takú kariéru divadelnú. No a najviac ma asi potešilo, že ešte pred smrťou Tomáš Janovic, ako vždycky, pár kratučkých viet napísal. Áno, ale výstižných, trefných, ako to on vedel. Inak váš otec vyhlasoval, že je lenivý, ano. Ale vraj zanechal po sebe strašne veľa materiálu, tak asi muselo byť ťažké vyberať. Bolo to ťažké vyberať. V podstate už, ja som vlastne vyrastala naozaj s tým, že ja som ho videla stále ležať niekde, pozerať televízor, aj hovoril o sebe, že je lenivý. Vždycky všetko písal na poslednú chvíľu, v podstate len na objednávku, takže tlačili ho termíny a potom, keď si to človek ale prezrie, že čo všetko tam je, tak to sú neskutočné množstva rôznych inscenácií. To ani nehovorím o divadelných hrách, ktoré buď preložil, režíroval, v ktorých hral. Pritom, keď si človek pomyslí, že vlastne 70. roky, celé 70. roky nesmel tvoriť, tak to neskutočné množstva textov, ktoré zostali. Klamal telom a toľko toho stihol, to je neuveriteľné, že viete, vy ste ho videli pozerať telko, on tam pri tom už rozmýšľal nad niečím a písal. Áno, áno, vlastne zachovali zápisníky jeho s takými načrtnutými textami. Uh-huh. A ešte ma aj zápisníky z 80. rokov si odložil, takže sú to veľmi zaujímavé veci. Uh-huh. Toto sa mi veľmi páčilo na tých knihách, tie autentické zápisky, citáty z jeho denníkov. Uh-huh. Napríklad je tam taký jeho typický sarkazmus, krátko, stručne. Výhody staroby. Poprvé, zadarmo električkou. Po druhé, aj trolejbusom. Toto sa mi páči, to tam tak osvieží tie texty. To je skvelé. Vy tam spomínate v tej knihe aj anekdoty, že, ktoré otec rád rozprával, ale vždy to boli v rôznych prevedeniach s rôznou pointou. Áno. Toto bolo asi na tomto najťažšie vlastne zistiť. To ešte stále mám doteraz hrôzu, že v podstate, či som všetko správne zapísala, ale niekedy ono sa to nedalo, lebo otec si napísal do životopisu, že nejaká hra sa uviedla v roku 62, inak ide o Poprava sa nekoná. Potom ale Martin Plch mi povedal, že ale oficiálny dátum je 63. Potom zase niekto hovorí 64. Nikto v podstate nevie, tak potom Martin Plch, ktorý je inak asi najväčší odborník na dvojicu L plus S a ich diela spoločné, mi povedal, že tak ako rozhodnete, tak bude, že vy ste dedička s Luciou, že stačí sa s ňou dohodnúť. No, tak, asi takto to vyzeralo. Uh-huh. Takže aj to pátranie po všetkom, otec si tak zapisoval tie veci, že niekedy som si hovorila, že tak pozriem sa do toho jeho života a tam v podstate ešte viacej som zostala zmetená. Že, a tak, ale ono to dotvára taký kolorit v podstate tej celej publikácie, kde vlastne priznávame aj, že či sa niekde nemohol náhodou pomýliť, alebo že kto sa vlastne pomýlil. Áno. A v podstate ani nie je rozhodujúce, či to bolo 62, 63, ale hlavne ten obsah a ten odkaz, to posolstvo a to sú úžasné veci. A sú tam aj prepisy scénok, napríklad slávny telefón a zaváranie. Čo robíš? Zaváram. Zaváraš? No, a ty? Ja nezaváram. Nie? Nie. A čo robíš? Ja len tak sedím, nudím sa. Ale ty sa nudíš? Nie, ja zaváram. Zaváraš? No, že sa ti to chce? No, čo mám robiť? Nudím sa, tak zaváram. Čo? Zaváram. A nekrič, ja ťa počuje. A tak čo sa pýtaš? A čo zaváraš, sa ťa pýtam. A prečo? Len tak, zo zvedavosti. Ja? A inak čo nového? Nič. A myslím, že aj takéto prepisy veľmi dobre tam zapadli do tej knihy, že to osviežili však. Ja si myslím, že hej, a zase ten problém, lebo každé to vystúpenie Jula s otcom bolo iné. Oni nikdy sa nedržali toho textu 100%, tak tam to aj spomínam, že myslím, že koncert pre Bubov na Sekeru na začiatku mal, ja neviem, 10 minút, na konci už 3/4 hodinu. Čiže ono si to v každým tým vystúpením si tam niečo pridávali, nikdy to nebolo rovnaké. Čiže ja som sa musela rozhodnúť,
ktorú verziu tam dám, tak väčšinou tam uvádzam zdroj, že ktorý som použila, ale oni sú tam odchýlky a niektoré, o niektoré odchýlky sa zaslúžili cenzory, samozrejme, komunisticky, o niektoré aj oni svojou improvizáciou, takže ja keď som napísala nejakú scénku, tak potom mi napríklad aj prišla od redaktorky späť, opravené, lebo na YouTube to bolo inak. Tak som to zase opravovala späť, lebo ja som mala doma originálny scenár z, ja neviem, 68., kde to bolo takto. Wow, tak naozaj za tým muselo byť veľmi veľa práce, to boli mesiace a mesiace, len to, na tomto zostalo. Trvalo nám to 2 roky. 2 roky, 2 roky práce. No a osobitnou kategóriou sú určite fotografie v tejto knihe. My sme sa predtým rozprávali, že sú ich stovky, že možno až 360 fotografií, čo je obrovské množstvo, a to ich zháňanie, práva na ne, prezradíme, že to boli desiatky tisíc eur len na práva, aby sa zaplatili tieto fotografie, tak to tiež musela byť ďalšia obrovská práca, nielen pre vás, pre všetkých ostatných. Však. Obrovská práca. Tam najviac sa o to zaslúžila samozrejme Majka Rojko a ešte pani Olga Hromkovičová, ktorá sa podujala na túto úlohu. Ona tie fotky všetky pozháňala. Išla do všetkých tých archívov v ústavoch, divadelný ústav, Slovenský filmový ústav, Barandov a tak ďalej, pivnica v divadle L plus S, alebo ja neviem, súkromné archívy sme zháňali, Lucia Statinská a tak ďalej, hoci kto poslal, tak toto vlastne dať dokopy. Teraz pozeráte na tú fotku a hovoríte si, no a kto to teraz odfotil? Mm-hmm. Hľadáte vzadu, je to napísané, nie je to napísané, kto to môže byť? Toto bola veľká práca. Áno, a určite treba nájsť toho autora, lebo keď sa uverejní, tak jednoducho nemôže to byť bez autorstva a toho zaplatenia nejakej licencie. Áno, samozrejme. A tam vydavateľ dal teda naozaj desiatky tisíc eur len na tie fotografie. Ale tie fotografie, tomu chcem povedať, že ja som si tiež hovorila, však vyhoďte tie fotografie všetky, že už ich nenávidím. Nie. Ale ono sú to fotografie, ktoré nikto nikdy nikde inde neuvidí, tak. Lebo tie boli naozaj zahrabané niekde v súkromných alebo v nejakých verejnoprávnych archívoch, kde sa nikto nedostane. Mm-hmm. V podstate staré televízne archív, rozhlase, kartičky, to sú také veci, že ktoré bežne človek nemá ako sa k ním dostať. Určite, a mne sa práve toto páčilo, len to listovanie, potom si prečítam kúsok textu, zase idem ďalej, už hneď úvodné fotky z tých rodinných archívov, s rodičmi, potom tam bol so sestrou, spolužiakmi a na jednej v takom nedeľnom letnom obleku, myslím, že mala ako 10 ročný a tam už bola taká jeho typická póza, taká lasicovská, hej, keď som si pozrel, že toto je malý lasica, tak to bolo úžasné. Sú tam aj rôzne archívne dokumenty, je tam diplom, je tam kádrový posudok a napríklad aj vysvedčenie o maturite. Uh-huh. A tam, že dvojka z ruštiny. To mi nerobilo problémy. Myslím si, že každý vie, že všetko robilo otcovi problémy a že mal veľké šťastie, že sa teda dostal na VŠMU, kde prijímali aj tzv. Nespoľahlivých. Nebol spoľahlivý káder. No a potom tam bol, čo ma zaujal, list od vás. Tuším, ste mali 12 rokov a oslovujete ho, že ahoj Šušo. Áno. Prečo? Hej. Čo to je Šušo? To je Tatušo. My sme ho volali nášho otca Tatuško, Tatušo a potom neskôr sa to krátilo na Šušo. Neprekážalo mu to aj, lebo... Nie. Také všetké konotácie má človek, čo to je. Nie, no, takýchto vecí je tam množstvo a mohol by som pokračovať do nekonečna, lebo je to úžasné, už len to listovanie, čítanie. Áno, je to svedectvo doby. To, napríklad tie kádrové posudky, tak to je vec, ktorú tiež človek nenájde. No to už všetko je skartované a tam vlastne vidieť tú hrôzu tej doby, čo všetko vlastne ten človek, ako bol dokonale sledovaný. Čo všetko, dokonca tam v tom kádrovom posudku sa napísalo, že otec má žalúdočné ťažkosti, ale napríklad sú tam aj také, to už podľa mňa je také, že trpko smiešne, keď dostal pokarhanie na základe nejakého udania, lebo že pri besede s Labudom sa vyjadruje proti socialistickému zriadeniu. Áno, čiže naozaj je to o Milanovi Lasicovi, o jeho tvorbe, o jeho živote, ale aj svedectvo doby, že pre tých mladých, ktorí môžu spoznať a môžu sa dozvedieť, že... No, nesmieme zabudnúť na to. Presne tak. No, toto je tá vlastne klasická verzia a samozrejme všetok tento obsah nájdete aj v tej luxusnej verzii, ale tá vychádza len v limitovanom náklade 200 výtlačkov a sú tam také dve prekvapenia. Prvá je grafika. Grafika je od Šutyho, tak myslím, že je to celkom vzácnosť a je to grafika, ktorá bola vytvorená pre túto publikáciu a vlastne je to karikatúra otca. Mm-hmm.
A je úžasná tá karikatúra. Myslím, že pokojne si ju človek môže aj zarámovať. Že... Áno, je to na to aj uspôsobené. Že by bola... No a druhé prekvapenie je samotný ten celý box krásny a je to vlastne 5 kníh. Tam v tej bežnej sú 2 knihy, v týchto je 5 kníh, ale je tam všetko, tie texty, to zmapovanie jeho života, tie fotografie, archívne zábery, artefakty a tak ďalej. Takže naozaj jedinečná kniha ako podsta výnimočnému človeku v dvoch verziách, tej klasickej, opakujem, ktorú nájdete v každom knihkupectve a v tej luxusnejšej, ktorá je len na luxusnaknižnica.sk a zostavovateľkou je teda jeho dcéra Hanka Lasicová. Ďakujem za rozhovor. Ja ďakujem veľmi pekne. Knižný kompas. Podcast o čítaní z vydavateľstva a knižnej distribúcie IKAR.